Nachádzame sa v autoservise a v autorizovanej predajni vozidel Dongfeng s názvom Petrocars na ulici 29. augusta v Galante. Ako môžeš vidieť, je tu moderný, plne klimatizovaný showroom, kde si môžeš vybrať svoje nové autičko, ale kde ťa s radosťou obslúži aj usmievavý personál. Počas čakania na servis alebo kúpu vozidla, poprípade na iné úkony, si tu zákazník môže dať kávičku, chladenú vodu, pozrieť si nejaké video na televízore, ale taktiež aj deti sa môžu zahrať v detskom kútiku a pripomínam, že je to tu plne klimatizované a v letných dňoch je tu fakt príjemne. V Petrocars nájdeš široké spektrum doplnkov pre tvoje vozidlo od pneumatík cez elektróny, ťažné zariadenia a mnoho ďalšieho. Samozrejmosťou sú aj leasingové služby a poisťovacie služby, takže všetko máš pod jednou strechou. V prípade škodovej udalosti alebo dopravnej nehody ti v Petrocars vedia odtiahnuť vozidlo, opraviť vozidlo, vybaviť všetky poistné náležitosti, ale samozrejme aj poskytnúť náhradné vozidlo. Takže keď nabúraš alebo máš nejakú menšiu udalosť, neváhaj sa obrátiť na Petrocars na 29. augusta v Galante. Petrocars ti ponúknú aj kompletné servisné služby od výmeny oleja cez lakernícke práce, cez nastavovanie asistenčných systémov, taktiež príprava vozidla na STK a samotnú STK ti spravia. To všetko samozrejme v Petrocars na ulici 29. augusta v Galante. Pri oprave vozidla v hodnote nad 300 € Petrocars ponúka aj náhradné vozidlo gratis. V prípade, že máte staré vozidlo a chceli by ste si kúpiť nové vozidlo, v Petrocars vám nezáväzne vaše staré vozidlo nacenia a potom sa rozhodnete, či tu chcete si nechať vykúpiť vaše staré vozidlo a kúpiť si vaše nové vozidlo. Žijeme v 21. storočí a už dneska nemusíte chodiť do predajne, stačí buď kontaktovať Petrocars buď mailom alebo telefonicky, naposielať údaje alebo požiadavku v prípade kúpy nového vozidla, prídu z Petrocars priamo za vami, či už auto kupujete v hotovosti alebo cez leasing, v tablete podpíšete všetky potrebné dokumenty a auto vám prinesú priamo pred váš dom. No, myslím si, že je to na dnešnú dobu veľmi pohodlná služba. V prípade, že ste z okolia a nemôžete prísť z nejakých dôvodov do servisu so svojím vozidlom, Petrocars nemajú problém prísť po vaše vozidlo, odniesť ho sem do servisu a keď sa skončí prehliadka, tak vám ho prinesú na vami určené miesto, samozrejme iba v okolí Galanty. Usmievaví a prívetiví pracovníci sú vám vždy k dispozícii, tak ich neváhajte kontaktovať, či už mailovou formou alebo telefonicky, poprípade sa zastaviť osobne na ulici 29. augusta v Galante. V Petrocars vám budú vždy a s úsmevom k dispozícii a k tomu dostanete ešte aj nejaké pitie, poprípade kávičku.